však je. I'm from Canada. OK, we're from Slovakia. About you, know everything. Chodíš sebe? Čo? Je. Ahoj. Jakubovi? Thank you for the follow. Hej. A vedom tu... Oh my god. Je tam Laura, nie? You're from Nie. Slovakia. Yes. Okay. Hello. Hello. Thank you. I love your Ďakujeme. country. Ako sa máš, veľmi pohode. Ako sa máš, ja veľmi pohode a vy. V pohode. Fajne. Keby tá gramatika. Nena. Show the muscles. No. Bebe. Ento. To sú sami kokoti. Z tých 530 ľudí sú to všetci. Jeb. Bože, nie sme lesby. Why you don't like Russia? Putin. Aha. No. Prečo ďalší toto píše? No, to nejaká Viki. Proste chápeš? Viki, ty si lesba, alebo čo? Dajte, To je moja pesnička obľúbená. A potom mne... už sa nedá dať asi. No na repraku, bo tam sa mi nechce chodiť. sa nedá dať vlastne. Sme v inej miestnosti. A oni to aj počúvajú. Asi, hej. Hello, love. No, Župiri hento, že hello, love. Neviem, kto to hovoril. Klaus, ne? hej, nie to bol hello, darling. To bol darling. Ale love. To asi nikto. Čau, ahoj. Do you... Dobre. To bolo to hello, darling, akože zdvihni mi, dad is dead. To bol vtedy, čo volal Rebeke. Že hello, darling, wake up, dad is dead. Aj. Pupu. Čo sú mi 2 rúže? 2 centy. Do you love Palestine? Prečo by sme mali milovať Palestín? Ani neviem, čo to Why? je. Takže nejaká ona krajina, alebo čo? Ja neviem ani, kde to je. You look beautiful. Thank you. Hi. Cocky, no. To bude nejaký kokot, vieš? Bože, už 4-krát Hej. mám vás vo feed. Sigma boy. Are you Israel? Well, our country is supporting Kere, ja neviem. Israel, no. But we are not supporting anyone. Cross eye. We're not supporting anyone because we don't want this to be our last summer. The best summer, not the last summer. Argentína. Čo s Argentínou? Že z Argentíny určite to má absolútne zaujímavé. Izrael or Iran. We are not supporting anyone. But we're from, like, our country is in the Europe, so Israel. Yes. Nie, my máme ten Irán. Nie, Izrael. We have no choice, like, they're in the jak sa bude? EU? Europe, no. Europe. Asi. Yes, I'm from Argentina. Dobre, ale mňa to nezaujíma. Palestine does not exist. Čo? Nestíham. What? Do you need to be here for support? We are not supporting anyone. Hi from Greenland. Yes. Do you like dogs? Yes. Čo je religion?
Akože akým It doesn't matter náboženstvom. where I from poor. Slava. Aj, Bože. To sami debilovia. Tak za 2 minúty. Jo. Za minútu. Pomoc. And you are with think you finally got a whole tribe. I know you now. Blonde girl is so cute. We are both blonde. No, not blonde, but dirty blonde. Vidíte, to ťa chce. Víška, môžem si ísť ešte pre tento? Utekaj. Idem, ďakujem. Vydáte to ešte? Jo. Mne ten fialový zoberak tam bude. Ja už som ho vypila. Didi. Hi. Hi everyone. Dirty blondes. Hi. Thank you for the follow. The Russian girls are the best on earth. But we aren't Russian. We are from Slovakia. We are Slovakian girls. Can you do the... No. Hello. Super. No. Ciao. Thank you for the follow. I love it. It's given the Bob Marley vibes. Thank you. Sorry. Seznamka s Afričanama a Arabama. Asi tak. Ale oni sa chcú zoznamovať s nami, my s nimi nie. Daj prst. Ja dostanem srdcovia, tak ak pôjdem dneska von, lebo už mám druhý energetiak. A ja. Keď tak volajte 112. Nie? Ja som minulé sestre, bolo zle a ja že volám 911 a ona že to je v Amerike. To fakt? Hej, že to iba 112 funguje, nie 911. A ja úplne, že aha, tak by som vedela. Na čo sa to učíme? My sa učíme 112, nie 911. 911 je iba v Amerike. Ale ja som myslela, že to je akože normálne. Keď našlo... Nie. What the Sigma? What the hell? To helion. Počkaj sa na nejakú inú pesničku, čo mám dať? Daj toto, Friday Night. Alebo však. Hi. You love Spain? We like Spain.
žiješ? Hej. Where... Čo? Akože Ahojte. YouTube, no. ako... We are from Slovakia. Have you been in No. country? Or Slovakia. We live in Slovakia. I was, nie? Ja som bola. Ázii? Asia. Akože Ázii, no? Ty si bola v Ázii? Však Turecko aj Grécko je v Ázii. To fakt? Aj Cyprus. To. Ahoj, tu Leon Kennedy. To neviem, kto je. A dáva mi to vibe taký, že je čierny. Taký, že Kenny, vieš? Či Leon, bože. Kendrick, niekde niečo? Kennedy. Kendrick je spevák. Hej? Že Grécko. A kde to je? To není v Ázii? Tak Turecko. Turecko je, takže som bola. Ja neviem, to ona povedala. Však ale Grécko v Ázii. Však ale, a čo? Opa. 200 ľudí odišlo, lebo si jebnúť. Ale ne. Ani ja to neviem, takže... Však a potom ono je v Európe, WTF. Tak ale Turecko je v Ázii. Okay. Turecko, čo? Turecko není. Jakže není? Je. Jakže není? Milujete, čo? Bože, čo spamujete smajlíky? Ježiš, to iba hinten. And you to supposed to... Jaj. Čo? Nevidela som. Počkaj. Musím poblokovať. Geografia, nie geografiu, je presne. Nikdy. Veď káme, čo sa my na geografii učíme? Ja ani neviem, počkaj. Čo sme sa učili? Nejaké kraje. Reálne sme sa učili pralesy, henté dažďové lesy a blbosti. Ja som z geografie neodpovedala už tak 3 roky. A Cyprus tiež, ne? Ja neviem, mňa sa nepýtajte. Ja som fakt z geografie neodpovedala už asi 3 roky. Kam, počúvaj, ona mi povedala, že až poviem odpovedať, tak dostanem 3. Potom mi povedala, že vlastne nemôže mať 3, lebo tam mám málo známok, tak som išla znova odpovedať. A potom sa mi to ako keby nerátalo, lebo že musím ešte odpovedať z písomky, ktorú som nepísala. A ledva mi dala tú 3 piča. To je ďakujem, ešte 4 chcela dať, ne? Ja neviem, vyzýma nejaký divný mobil. A nemôžeš to tam... Ja. Ale akú? Povedz. Do toho rímalo. Čo? Ja aj viem. Doriči, to čo som pustila? Tululu. To horí. Thank you for the follow. Dajte si do Google, že no nejdem sa dávať. Nezaujíma ma to. Počkaj, a to bude nejaký porno, ne? If today you marry... Počkaj, ja to vyhľadám. Leon Candy, či jak? Ukáž to Počkaj. A kde máš Google? Leon Kennedy. A kde máš Google? Tam. Jaj. Leon Kennedy. A čo? Jaké zajtra dostanete vysvedčenie? Leon. Zaujímavé. Hello, pripoj ma prosím, nie. Je postava v Resident Evil sérii hororových videohier na prežitie. Nejdem pripájať nikoho. Japonská spoločnosť. Nejdeme ukazovať fity, lebo... Na čo? Čo je toto? Takže on? Neviem, či zbrane môžeš ukazovať na... Až to je jedno. Však asi hej. Prečo? Prečo? Čo si hovorila? Neviem. Že prečo asi neukážeme fity. Nechte sa nám. Can you guys... No. Yes, to je on. A čo... Akože to je akože nejaká postavička... Čo to bolo? Ja neviem, nejakých horách, ktorá vytvorila japonská nejaká... Čo to bolo? You don't go to school? We go. No español. Have a drink and... No. Hola, español. Hola. Español. Ah, busy. You're too young. No. Not that young. How could you even tell? Debilko. I like Spanish songs. Me too. Me too. Sam. Tak.
Tam... Hej, viem, ktoré už. Mne sa viac. Moja kamarátka TikTok. Áno, mám TikTok. Keby ju stalkuješ, tak vieš ju cez mňa nájsť. Cez ňu mňa nájsť, ale... Kam do tejto doby nemá Do you know TikTok. Morad? Yes. Kraje boli 8 ročné. Či kraj? Čo? Neviem. Či mi myslel, že čaje boli 8 ročné. Asi. Proste ja som... Veľa ľudí nemá TikTok. Však, ale... Daj ten prst. Nie veľa. Bea, to čo máš? Neviem. Iba, že Jace. To čo To je je? ďalšia postavička nejaká. Nejaká strašidelná. Veľa ľudí nemá TikTok. No. Prečo? Ja aj viem prečo vlastne. Ani ja by som rada nemala, som na tom závislá. Keď... Nie. Matias nemá. ju zabanovali, ale... The light is shining on your arm and you can see your arms. OK, a čo? Teraz som z toho posrať. Born dia meninas. Ježiš, ja mám, kedy mám meniny? Za 2 dní, ne? Hej, 28. Jojo. Inak teraz má narodeniny, keď máš ty meniny. Do. Teres. Je Má narodeniny. Ježiš, teraz má narodeniny, som počula. Ja už od Timotej. Hej. Slovakian princesses. Outfit. Som to kúkala, alebo tak neviem, má to na Facebooku, tak neviem, či má naozaj. Musím sa spýtať Bibi. Aha. Asi fakt má. No už budem aj 15 dní. Hej. Ešte len. No. Aj. A to ani neviem, aká je to príchuť. A čierny rybis. Ok, ale za 5 minút už povieme fakt. Pane Bož. You guys vape? No. Akože vapovali sme, ale už ne.